Dobrý deň, predstavujem vám madrac Adam a Eva. Je to vynikajúci partnerský madrac. Čo znamená partnerský? Partnerský znamená, že je vhodný pre muža aj pre ženu, že má tvrdšiu aj mäkšiu stranu, že podľa toho, ako ho otočíte, je buď mäkší alebo tvrdší. Ale poďme po poriadku. Poťah madraca Adam a Eva sa volá Aloe Vera Skincare. Je to kombinácia bavlny a dutého vlákna, prešitého klimatizačnou netkanou textíliou. Poťah má antibakteriálne vlastnosti, je veľmi príjemný na dotyk, obsahuje výťažky z aloe vera, ktoré podporujú regeneráciu pokožky a prispievajú k celkovému uvoľneniu tela a mysle počas spánku. Poťah je ľahko snímateľný a môžeme ho prať pri 40 stupňoch. Nie je vhodné ho sušiť v bubnovej sušičke. Pozrime sa na jadro madraca. Jadro madraca sa nachádza v ochrannej sieťke. Úlohou tejto ochrannej sieťky je chrániť jadro madraca a predĺžovať jeho životnosť. Samotné jadro sa skladá z dvoch základných pien. Je to táto ružová HR studená pena. Je určená pre ženy, je mäkšia trošku. Táto modrá pena, tá je zase určená pre mužov, je tvrdšia, takisto má výšku 10 cm. Madrac, alebo teda jadro madraca má 7 zón. Týchto 7 zón prispieva k tomu, aby sme počas spánku mali chrbticu v ideálnej polohe. Stará sa toto zónovanie o to, aby sme mali podporený krvný obeh, aby sa uvoľňovali stavce a celkovo to prispievalo k regenerácii nášho tela. HR peny sú to peny, ktoré majú otvorenú bunkovú štruktúru, znamená to, že ľahko príjmajú vzduch a vypúšťajú vzduch, čiže madrac je dobre odvetrávaný. Takisto konštrukcia madraca, že sú tu vytvorené tieto vzduchové kanáliky, ktoré sú prerezané skrz celý madrac, takisto zabezpečujú a podporujú to, aby teplo a vlhko, ktoré vzniká počas spánku, ktoré produkuje naše telo, ľahko sa to odvádzalo z tohto madraca. Madrac je vhodný na látkový alebo aj na lamelový rošt, takisto rošty môžu byť polohovateľné. Záruka na madrac Adam a Eva je 4 roky. Ak by ste si chceli vyskúšať tento madrac, môžete prísť si to vyskúšať na naše predajne, kde vám radi a odborne poradíme pri výbere vášho nového madraca. Ďakujem za pozornosť.